výborné. Ja, tak dobre masíruješ. A zajtra idem na ďalšie sono. Hej? Mhm. A chceš vedieť, čo to bude? Asi hej. A čo by si chcela viac, chalana alebo babu? No tak niekedy som tak rozmýšľala, že asi dievčatko. Fakt? Mhm. Mňa by to nelakalo. Nie, prečo? Neviem. Baby mi lezú na nervy. Vždy majú s niečím problém, stále niečo chcú, s niečím nie sú spokojné. Dievčatá sú oveľa náročnejšie ako chlapci. Podľa mňa dievčatá viac pomáhajú v domácnosti. Ale to je chalani. A ty si nikdy, čo ja viem, nechcela ísť so svojou dcerou na nákupy? A tak možno... Prosím ťa, už nemáme deodorant. Tak sa pozri do skrinky v kúpeľni. No tam som sa pozrel, ale ten, čo som chcel, tam nie je. Dobre, kúpim ti. OK, dík. Prosím ťa, mohla by si to po mne upratať, inak nestíham to kino. No jasné, bež. Ďakujem. O čom sme sa to bavili? Aha, áno, dievčatá sú strašne náročné. Mami, spravil sa mi flak na tričku. Tak mi to tu nechaj, ja to potom vyčistím. Ale ja si to potrebujem obliecť teraz. Ukáž. No dobre. No, dík si zlatá. Ja si fakt neviem predstaviť, že by som mala 3 dievčatá. To by bolo strašné.